nedáš mi tu polievku? Ty. Tyka. To je teda, keby si bobky hádzal jak koza. A flash mi ešte hoď, flash sem ešte. Tebe? I'm throwing a flashbang. Hej, a taký čo môžem zobrať. Ja. Zabij ma. Poď, á, otvorím mu to, á. Fekalisti. Fekalisti. Mag. Fekalisti, no. I'm throwing a flashbang. Rof. To jsem ho nereagoval. Ty je. Jako čo robíte, prosím?